Na akú školu som chodil? Na zdravotnú školu Legendárnu hlbokú cestu. Strednú zdravotníckú školu v Žiline. Na strednú zdravotníckú školu v Žiline a bolo to super. Žiliny zdravotnícka škola, hlboká cesta 23 010 01. Na strednú zdravotníckú školu v Žiline. Chodila som na najlepšiu strednú zdravotnícku v Žiline. Moja triedna učiteľka bola najlepšia triedna učiteľka, bola to práve Zuzka Papanková, teraz už Bačiková. Zuzana Hulinová. Ivetka Kubicová. Ľubica Luciaková. Pani učiteľka Monika Cvachová a neskôr moja triedna bola pani učiteľka Michaela Kantorová. Bola pani doktorka Lepiešová, na ktorú s láskou a veľmi rada spomínam. A Mária Opialová. Bola Katarína Slišková, úžasná žena, úžasná učiteľka, veľa nás naučila a vždy nám pomáhala. Mária Piecková-Orčíková a Monika Sabová. My sme mali dve triedne, a to Katku Klučkovú a Mišku Kantorovú. Veľmi milá pani učiteľka Zuzana Koperová-Valentová. Bola Iveta Kmetiková. Veľmi dobrá, až dokým po mne nezačala hádzať zväzky kľúčov. Bola magistra Jamnická. Iveta Kubicová. Ľubica Luciaková. Jabika Kováčová. Pani učiteľka Janeková. Pani magistra Kosorinová, toho času Vanková. Milada Sakalová. Pani učiteľka Monika Sabová. Zuzka Šindlerová a Katka Števušková, na ktoré spomínam doteraz. Školské plesy. určite pokus na fyzike, kde sme skúšali elektrický výboj. Ako sme skoro nestihli maturitu. Zo Stužkovej, kde spolužiaci hrali popolušku. Bol lyžiarsky výcvik. Stužková a ešte mesačné praxe v 3. ročníku. No, za mňa to bol určite lyžiarsky výcvik, na ktorý nikto podľa mňa nezabudne, ani pani riaditeľka. Sme boli vyžrebovaní ako z Žilinského kraja na súťaž do Lešti a sme tam vyhrali 2. miesto. Pedagogický zbor pri nás pripravili divadelné predstavenie. Nie som si celkom istá, pri akej príležitosti to bolo, ale viem, že to bolo veľmi vtipné a bolo fajn ich vidieť aj v takej inej pozícii. Že som tam býval na internáte, ženskom internáte, čiže asi si viete predstaviť. No. Školský ples, ktorý sa konal v 1. ročníku, čož bolo niečo úplne iné ako na základnej škole. Takže tento večer mi priniesol veľa nových priateľstiev, nové spoznanie iného kolektívu starších žiakov, dobrú atmosféru a určite mi odkrylo v pamäti ako super zážitok. Väčšinou to bolo spojené asi s nácvikom divadla, alebo keď sme už hrali na Dni otvorených dverí, nejaké divadelné predstavenie. A taktiež bolo veľmi dobré, keď som bol zo Žiackej školskej rady, ako predseda Žiackej školskej rady na sústredení v Jasnej. To sa nedá vybrať. To je kvantum. Každá odpadnutá hodina, alebo chrípkové prázdniny, alebo akýkoľvek voľno, ktoré bolo vlastne nečakané. Bolo ich veľa a niektoré bohužiaľ zverejniť nemôžem. Perfektná bola Stužková, aj dozvuky a všetky výlety, na ktorých sa naša trieda zúčastnila. Ja som bývala na Intraku, takže zážitkov mám veľa. Môj najsúper zážitok je, keď som asi zmaturoval. To je, že úplne, že top, bol som najviac šťastný. Rôzne školské akcie, ako boli plesy, imatrikulácie a rôzne iné udalosti, ktoré sme mohli ako študenti sprostredkovať pre svojich spolužiakov. To, či som mal problém so zaspávaním a neviem, možno aj nejaký 2. mesiac alebo 3. nabehla triedna Šindlerová na internát, keď sme zaspali s kamarátov. Ja si pamätám, že som otvoril uteráku, že čo sa deje. No samozrejme, že pán Tonka Šela jednu nabehol, samozrejme dostali pokuty, krík a to, čo nám malo trvať 30 minút, tak nám trvalo 5. A tedy som si uvedomil, že to bude zabava. Takže určite toto. Určite moje najlepšie zážitky boli na praxi, na internáte a každá prestávka bola veľmi zážitková. Takže neviem si vybrať jeden, bolo ich veľa. Tak týmto chcem pozdraviť profesora Emanuela Ondravského, ktorému sme na praxi posunuli hodiny a on nás vlastne pustil z tej praxe o hoďku skôr. Bola to strašná sranda, ale potom ten prúser, joj. Určite sú to tie vzťahy,
A určite sú to vzťahy s kamarátmi, s ľuďmi, s ktorými som sa tam stretával, sú to spolužiaci, sú to samozrejme učitelia a sú to tie príjemné a mládežnícke chvíle. Tá voľnosť, pohoda, to, že si sa občas musel naučiť, bolo to najmenej. Dobre desiaty, obedy a koketovanie s masermi cez prestávky. Najviac mi chýbajú hodiny angličtiny. Spolužiaci, internát, bezstarostný život. Jedaleň. Aj tá bola dobrá. Spolužiaci a ten pocit, že človek nemusel okrem učenia skoro nič. Tak najviac mi chýbajú spolužiaci a ako sme spoločne trávili chvíle. Určite to bude internát, pretože tam som zažila nezabudnutelné spomienky, ktoré mi zostanú na celý život a odnášam si odtiaľ aj priateľstvá, ktoré ostanú na celý život. Takže určite to bude internát. A za mňa to bude bufet a nie kvôli jedlu, ale kvôli pani bufetárke, ktorá dúfam, že tam stále robí, ktorá bola stále veľmi milá a dávala nám pozitívnu energiu. A ďalšia vec, pani z Vratnice, ktorá tiež bola veľmi zlatá, veľmi ústretová a strašne sme ju mali radi všetci. Takže asi najviac internát, ale aj tá neviazanosť, ten detský život. A učitelia, samozrejme, spolužiaci, ktorých už stretávam o mnoho menej ako predtým. Určite to študentský život, nadobudovanie nových informácií, spoznávanie ľudského tela, chodenie na prax, veľa zábavy so spolužiakmi, takže určite by som si to rada zopakovala. Asi spolužiaci, učitelia, školská jedaleň. Vlastne osobnejší prístup vlastne našich učiteľov a celkovo aj vlastne kolektívu spolužiaci, to už ako sme sa medzi sebou poznali za tie roky. Určite spolužiaci, to jasné, ale pán Bučka, to bolo naše každodenné kafe. Ten nám najviac chýba všetkým. Spolužiaci, alebo tá partia, ktorú sme mali, to bolo asi nejakých 5-6 ľudí dokopy. Takže tam mi chýba najviac, lebo predsa len človek sa už nemá tak čas stretávať veľmi, aj hlavne keď sme niektorí už odsťahovaní do iných miest ako v Žiline. Tak mne najviac chýbajú spolužiaci, keďže ja som dosť z veľkej diaľky a zábava na internáte. Akože to bola veľká topka. No v prvom rade mi najviac chýba intrak. To bolo 4 roky all inclusive, za ktorý teraz, keď chcem zažiť, musím ťažko platiť. Teplo, navarené, bezpečne. V papučkách do školy. To bolo niečo úžasné. A čo sa týka školy, tak asi mi najviac chýba taká tá bezstarostnosť, že jedinou našou úlohou bolo chodiť do školy a učiť sa. Zážitky s mojimi spolužiakmi, či už cez prestávky, alebo keď sme chodili na nejaké exkurzie alebo výlety. Takže asi takto, no, tie spomienky so spolužiakmi. A samozrejme aj hodiny niektoré chýbajú. Už sa tam človek nemôže vrátiť naspäť ako študent. Boli to krásne roky, aj keď boli občas ťažké a čakali nás dlhé hodiny učenia, ale vždy tam bolo kopec randy a zábavy, ktorú by si človek rád zopakoval so svojimi spolužiakmi, ale aj s profesormi. Úžasné melódie pri začatí a skončení vyučovacej hodiny. Tá bezstarostnosť a to, že moje povinnosti boli len učiť sa. Samozrejme spolužiaci, učitelia, zážitky, spoznávanie nových vecí, všetko. Proste nové experience, noví ľudia, nové zážitky, spomienky ostanú vždy. Čiže človek musí zažiť preto, aby mohol rozprávať. Milí učitelia, buďte trpezliví, určite aj prísni, ale nikdy neničte sebavedomie žiakov tým, že ich budete porovnávať s niekým, kto možno má lepšie známky, pretože nie každý žiak musí byť dobrý v každom jednom predmete. Učiteľom by som odkázal naozaj obrovské ďakujem, pretože zohrali veľmi dôležité role v našich životoch a naučili nás nespočetné množstvo informácií a vedomostí a znalostí, ktoré nám naozaj priniesli, ktoré my dneska užitkujeme v našich životoch a na mnohé z nich si už možno, že ani nepamätáme, ale podvedome ich máme niekde vrité a
a v tom živote sme ich naozaj niekoľkokrát využili. To znamená, že obrovské ďakujem a robte to, čo robíte najlepšie, ako viete a myslím si, že svet sa vám za to odvďačí. Že im za všetko veľmi pekne ďakujem, za všetko, čo ma naučili a že som za nich vďačná. Nech si neničia nervy, že je to zbytočné. Aby vždy privreli očko nad známkami žiakov. Aby nás tiež nebrali tak tragicky, možno niekedy, aby to brali s nadhľadom. Tiež je to len puberta a boli tiež raz mladí v tom období. Mení sa doba a možno treba aj zmeniť trošku prístup k žiakom. Tak v prvom rade by som chcel poďakovať za náročnú prácu, ktorú určite nemajú ľahkú. A chcem im hlavne poďakovať za vedomosti, ktoré nám predávajú a za to, že nás akoby pripravujú do života. Tak učiteľom by som odkázala pevné nervy, lebo v dnešnej dobe to je ťažké. A ja som zo školy už, dajme tomu, takých 12 rokov, 13 rokov preč a myslím si, že sa tá doba zmenila, takže pevné nervy. Učiteľom by som odkázala hlavne veľké ďakujem za tú ťažkú prácu, ktorú robia a chcela by som im aj pripomenúť, aký dôležitý je spôsob, ktorým vedú hodinu, pretože to strašne ovplyvní tých žiakov a teda aby sa snažili ovplyvňovať ich v čo najviac pozitívnejšom zmysle. Milí učitelia, vaša práca je krásna, ale často viem, že veľmi náročná. Ja vám prajem veľa trpezlivosti a aby ste to robili tak, ako si to ja pamätám, že ste to robili za našich čias, aby ste to robili aj naďalej srdcom. Našim drahým učiteľom by som odkázal, že ďakujem vám za všetko, naozaj, čo ste ma tam naučili, veľa mi to dáva aj teraz v živote. A chýbate mi, no. A majte trpezlivosť veľkú pri týchto deckách, lebo je to zložité s dnešnou generáciou. S nami to bolo tiež zložité, ale my sme ešte ako tak mali rešpekt. Sú v inej dobe, kedy žiaci sa úplne inak správajú, ako to bolo niekoľko rokov dozadu, ale nech to s nimi nestajú, nech ich čo najviac naučia, nech im čo najviac informácií vštiepia do ich správania, do ich mysle a konania a určite sa to oplatí, môžem to sama posúdiť. Určité informácie si práve pamätám zo strednej zdravotníckej školy, kde som sa to naučila, ako som sa to tam naučila a takto vykonávam to dnes, takže robíte dobrú prácu, pokračujte v tom a veľa trpezlivosti. Že im ďakujeme za všetko, čo nás naučili, nie len do školy, ale aj rady do života, ktoré nám vždy s radosťou ponúkli a aby nikdy nestracali trpezlivosť a chuť učiť študentov aj naďalej. Asi iba veľa trpezlivosti so žiakmi. Som rád, že sú totálni frajeri, že to zvládajú a pevné nervy, lebo je toho veľa určite. Asi by som vám najviac chcela popriať veľa trpezlivosti, pretože teraz s odstupom času už vidím, aké to muselo byť náročné učiť pubertálnych žiakov, takže hlavne vám prajem veľa trpezlivosti a síl vo výučbe mladých študentov. Musím sa odkázať, alebo možno pripomenúť to, akú majú veľkú moc, aký majú veľký vplyv na to, pretože majú vplyv na mladého človeka, ktorý sa formuje a nemohla by sa na to zabúdať. A tento vplyv môže veľmi ovplyvniť toho človeka do budúcna v zmysle, že ho môže nasmerovať, kde ten človek sa bude ďalej ubíjať. A prajem učiteľom veľkú trpezlivosť so žiakmi, pretože verím, že to je veľmi náročné, obecne práca s ľuďmi, ako s mladými ľuďmi, ale rovnako by som povedal, že byť učiteľom je na jednu stranu aj poslanie, takže nech tá práca baví, pretože keď človeka práca baví, tak prináša rozhodne, aby som povedal, lepšie výsledky, ktoré sa odrazia v jeho práce. Robte svoju prácu s láskou a radosťou. Aj keď to nie je vždy jednoduché, vždy sa nájde niekto, kto sa bude možno práve vďaka vám tešiť do školy. Učiteľom by som odkázala, že ich obdivujem v dnešnej dobe za trpezlivosť a výdrž pri učení študentov. Aj my sme boli všelijakí, ale dnes to majú oveľa náročnejšie. Prajem im veľa síl a hlavne zdravia. Chcela poďakovať
a chcela by som im odkázať, že svoju prácu robíte naozaj dobre a svedomito, takže ju prosím, robte takto aj naďalej. Že zdravotníci a učitelia sme spoločne na jednej lodi a možno sme náchylnejší k tomu, že nám častejšie dochádzajú baterky a chýba motivácia, ale je dôležité si uvedomiť, že učiť tínedžerov znamená aj formovať ich osobnosti a učiť na zdravotnej tínedžerov znamená formovať veľké osobnosti zdravotníkov, čo je dvakrát tak záslužná práca. Ja vám za to ďakujem, že ste formovali aj mňa, nesiem si to celý život. Mala som to tam veľmi rada a s láskou na to spomínam. Máš pevné nervy. Milí učitelia, vám prajem veľa síl v učení každého jedného žiaka v strednej zdravotníckej škole. Ja viem, že to je niekedy s nami ťažké, ale vedzte, že vaša práca stojí za to a my sme tým dôkazom úspešní absolventi tejto školy a mnoho z nás je zdravotníckym pracovníkom, ktorý svoju prácu robí hlavne srdcom a robí ju tak, ako ho naučili jeho učitelia. Papanková, Števušková, no a Varhaníková. Pani učiteľka Ľubica, Žitníková a pán doktor Privalský. Pani učiteľka Kantorová, pani učiteľka Pučkovicová a pani učiteľka Luciaková. Maria Opialová. Potom by som povedala, že pani profesorka Tudíková, ona bola veľmi dobrá. Ona nás učila anatómiu a skúšala ma zo zubov a som dostala jednotku a teraz robím u zubárky. To bolo také super, to som vždycky na to spomínam. To ma bavilo. Inžinierka Monika Sabová, úžasná učiteľka, učila nás chémiu, vždycky bola veľmi pozitívna, vždycky sa snažila nám porozumieť a vždycky bola ochotná nám pomôcť. Takisto magisterka Zuzana Pálková, ktorá nás učila slovenčinu, bola veľmi trpezlivá a mám na ňu len dobré spomienky. A ďalej pani doktorka Jarmila Švejdová, ktorá nás učila anatómiu a vďaka ktorej som si zamilovala anatómiu a fyziológiu. Ale ako vravím, každá učiteľka, ktorá ma učila, bola úžasná a na každú rada spomínam. Najviac v pamäti mi utkvela pani učiteľka Vongrejová Alanka, ktorá ma učila anglický jazyk a aj som maturovala z B2. A myslím si, že to je práve preto, lebo som sa vždy tešil na tie hodiny, cítil som sa veľmi dobre počas tých hodín a mali sme veľmi pekne vybudovaný vzťah medzi pedagógom a žiakom a vedeli sme sa rozprávať aj o záležitostiach z osobných životov. Určite pani Kmetíková, čo nás učila matematiku. Bola super. Pán doktor Privalský. Ten nás učil zdravia kliniku chorôb, bol to veľmi dobrý doktor. Určite každý z učiteľov si zanechal nejakú stopu v našich srdiečkách. Na každého je nejaká spomienka. Je tých mien o moc viacej. Pani učiteľka Sabová, teda pán profesor Labuda, ten nás učil latinčinu, tiež bol super. Aj pani učiteľka Skacelová tam bola, Skukalková. Áno. No, bolo ich veľmi veľa a každý nechal nejakú tú stopu na nás a ovplyvnil naše životy aspoň nejakou. Áno, a za to vám všetkým ďakujeme. Ďakujeme a prajeme vám krásny deň učiteľov. Chýbate nám. Pani učiteľku triednu, Zuzanu Koperovú Valentovú. Určite musím spomenúť pani doktorku Palajovú, ktorá nás učila, myslím, zdravie kliniku chorôb, ktorá vďaka svojim zážitkom z praxe dokázala u nás budiť záujem aj na 7. vyučovacej hodine. A určite by som rada spomenula pani učiteľku Sabovú, pani učiteľku Schindlerovú, ktoré, čo sa týka predmetov fyziky a chemie, dokázali v nás žiakov vzbudiť totálny záujem. A pamätám si, ako sa tieto, myslím si, že celkom náročné predmety
pre nás stali zábavou, bavilo nás to. Takže pre mňa je to určite moja triedna profesorka, pani doktorka Lepiešová, vďaka ktorej som dnes tam, kde som. Takže naozaj jej vďačím za veľa a často s láskou na ňu spomínam. Potom je to ešte pani učiteľka Zuzka Schindlerová, ktorá bola skvelá matematikárka a fyzikárka. Verím, že aj je. Ja osobne som tieto dva najmenej obľúbené predmety vďaka nej začala mať aspoň na chvíľku rada a veľmi mi to spríjemnila. A taktiež ešte pán učiteľ Labuda, ktorý naozaj bol taktiež trpezlivý, milý, usmiatý a rada spomínam na jeho hodiny latinčiny. Takže všetkých vás veľmi pekne pozdravujem. Vietka Kmetíková, druhá, Zuzka Schindlerová a ešte máme na pána Labudu, to meno už si nepamätám, aké mal pán Labuda, ale to bola latinčina. Pán doktor Frivalský, anatómia, ten bol veľmi dobrý, hlavne keď nám rozhadzoval vtáčí zob. A Janka Stráska, takže viem ich viacej ako 3. A ešte máte krásny deň učiteľov a čaute. Určite pani učiteľka Števušková, ktorá nás učila matematiku, je to veľmi dobrý človek a doteraz sme v kontakte, takže úplne super. Potom pani učiteľka Ondrašová, ktorá nás učila anatómiu a tam poviem iba to, že jej anatómiu si doteraz pamätám na vysokej škole, mi to veľmi pomohlo. Pani učiteľka Vargová, ktorú špeciálne pozdravujem, to je proste úžasný človek, ktorá nás učila nemčinu. Pani učiteľka Pálková. No, tu som zabudol. Ktorá to s nami neraz mala ťažké, hlavne som ale vždy sa snažila byť k nám milá, snažila sa s nám toho čo najviac predať. Veľmi nám pomohla. A ďalej to bola určite naša vedúca praxí, pani učiteľka Holienková, ktorá bola neskutočne zlatý človek. Pani učiteľka Jantošová, pani učiteľka Schindlerová, pán učiteľ Debko, ktorý už neučí na zdravotke, ale nás ešte učil, pán učiteľ Dobiaš, pani učiteľka Rybarová a pani učiteľka Kubová. Bola pani učiteľka matematiky Kmetíková, potom Peťo Bučka, telocvikár a samozrejme pani učiteľka slovenčiny Žitníková. V prvom rade to musí byť naša najlepšia pani učiteľka Gabika Kovačová forever. Potom to musí byť určite Zuzka Bačiková forever young. A tretí nemôže chýbať pán učiteľ Bučka. To bez toho nejde. Takže top 3. Pani učiteľka Milada Sakalová, ktorú som zbožňoval, slovenčina a diepis. Potom pani učiteľka Švecová Tichá, to bola vlastne odborná prax. A pani učiteľka Konvitová, a to bolo anglický jazyk. Pani magistra Jamnická, ktorá bola moja triedna učiteľka, učila ma práve ošetrovateľstvu. Veľa informácií som nadobudla od nej. Taktiež je to pani doktorka Majerníková, s ktorou som chodila na prax. Boli to super časy, super zážitky. Veľa ma toho naučila, čož vykonávam dodnes, takže ďakujem. Pani učiteľka Kubová, Nemcová a Majerníková. Ľubica Luciaková, s ktorou som stále v kontakte do dnešného dňa aj po tých rokoch. Pán profesor anatómie, doktor Frivalský a pani profesorka Žabková. Pani učiteľka Bačiková, triedne učiteľky Klučková a Kantorová a ešte asi pán učiteľ Dobiaš. Tak, určite to je pani učiteľka Kubicová, Kryšková a Lepiešová. A týmto ich pozdravujem. Happy duo pani učiteľka Števušková pre jej vždy dokonalý humor, s pani učiteľkou Schindlerovou pre jej vždy dokonalý outfit. Potom pani učiteľka Žitníková, ktorá milovala slovenčinu a chcela, aby sme ju milovali my všetci. A nezabudnutelná noblesa pani učiteľky Ondreášovej. Prvá, to je jasné, moja triedna pani učiteľka Gabriela Kovačová. A druhá, moja angličtinárka Zuzana Bačiková. A tretia, moja slovenčinárka, posledné 2 roky Lucia Jantošová. Pre mňa to boli jednoznačne 3 Zuzky. Prvá je Zuzka, moja triedna učiteľka Papanková, Bačiková. Druhá je Zuzka Schindlerová. S obidvoma si už dneska týkam. Čaute, babi.
A tretia je Zuzka Želenková. Takže tieto 3 Zuzky mi naozaj utkveli v pamäti. Pani učiteľka Vanková, pani učiteľka Bačíková a pán doktor Dobiaš. Je to určite 3, jedna je druhá. Maria Piesková-Orčíková, topka. Monika Sabová, za všetko ďakujem. Ďalej to bol profesor Labuda, profesorka Skukalková, profesorka Želonková, milujem nemčinu doteraz, profesorka Mičíková, profesorka Papanková a profesorka Ostráková. Za všetko jedno veľké ďakujem a pozdravujem. Milada Sakalová, úžasná triedna učiteľka a úžasný človek s veľkým srdcom a to je Erika Kubová, ktorá nám ukázala, že ak milujete svoju prácu, tak je to na nej vždy vidno. Ďakujem za všetko, čo ste pre nás urobili. Pozdravujem. Pani učiteľka Monika Sabová, pani učiteľka Šišková a pani učiteľka Olga Kremčanová. Ľubica Luciaková, moja triedna, slovenčinárka a nemčinárka. Potom určite to je Katka Števušková, to bola chvíľku naša matematikárka a potom angličtinárka. A Zuzka Šindlerová, tá bola naša matikárka, fyzikárka a Beata Nemcová, a tá bola teda naša odborná vedúca a dúfam, že som nepoplietol ani jedno meno, inak sa budem hanbiť a chcel by som ich všetky srdečne pozdraviť a poďakovať im. Mám 4 a to bez pochyb triedna Šindlerová, Katka Števušková, pani profesorka Nemcová, no a kto iný ako pán profesor Bučka, čiže chcel by som týmto pozdraviť samozrejme iných profesorov, či to bola profesorka Psotová alebo ktokoľvek iný, ktorí mi dali veľa energie a veľa úsilia. No, chcel by som všetkých pozdraviť týmto. Momentálne z Thajska, takže... Hanuliaková, pretože to bola učiteľka, ktorá žila učiteľstvom, chcela pomôcť za každú cenu, aj na maturite pomohla všade, aj čo mohla, čo nemohla, pomohla, urobila by za teba, aj by odpovedala za teba, takže to bola fakt učiteľka, ktorá sa narodila byť učiteľkou.